ľudia a mimozemšťania. Vítajte na kanáli Patifloop Area X. Pozorovania UFO objektov sú známe už od dávnej histórie. Dôkazom toho sú rôzne nakreslené obrázky, obrazoch alebo vrité obrazy do skál. A postupom času pribudali technológie ako sú fotoaparáty, kamery alebo satelity, teleskopy, ktorými vieme sledovať aj objekty mimo našej planéty. Samozrejme v histórii nebolo také časté vidieť UFO objekty, bolo to zriedkavé, ale kedy vlastne to kedy začalo byť najviac pozorovaní týchto UFO objektov, to sa dozviete práve v tomto videu. Najčastejšie z pozorovania UFO objektov začalo práve vtedy, keď boli vyvinuté a použité jadrové zbrane. Pre americké vládnuce kruhy bola atómová bomba hlavnou zbraňou ich politického nátlaku v úsilí o svetovládu. Robili sa testy jadrových zbraní. V roku 1945 americké letectvo zhodilo jadrovú bombu na japonské mesto Hirošima. O 3 dni neskôr, 9. augusta 1945, letectvo USA bombardovalo jadrovou náložou aj mesto Nagasaki. Od tohto okamihu bolo zaznamenané veľké množstvo pozorovaní UFO. Americká fascinácia lietajúcimi taniermi sa začala v štáte Washington v roku 1947. Podnikateľ a pilot Kenneth Arnold letel svojím malým lietadlom z Chehalis do Yakimy, keď zbadal niečo, čo vyzeralo ako formácia 9 zvláštnych lietadiel, pohybujúcich sa blízko hory Mount Rainier. Lietajúce objekty nemali okrúhly tvar taniera, ale vyzerali ako keby lietajúci tanier sa prerezal na polovicu a z tej polovice sa vyrezali ešte 2 polkruhy. Potom, čo sa Arnoldov príbeh dostal do novín, boli po celom svete hlásené stovky pozorovaní lietajúcich diskov. Od použití jadrových zbraní v roku 1945 bolo hlásených stovky z pozorovaní UFO objektov. V roku 1947 Kenneth Arnold spozoroval 9 nezvyčajných objektov na oblohe počas svojho letu. Tieto UFO objekty boli nezvyčajné tým, že nemali klasický tvar disku, ale úplne iný. Tento UFO objekt mal v priemere 30 metrov, ako tvrdil Kenneth Arnold, a bolo to dosť veľké UFO vzhľadom na to, že bežne tieto UFO objekty majú zhruba od nejakých 6 do 12 metrov, maximálne 15. V tom istom roku vyšla informácia, že havarovalo UFO v Roswelli. To, čo hovoril Kenneth Arnold, je skutočne pravda. Takýto objekt naozaj existuje a bol spozorovaný aj teraz v roku 2025. Najznámejšou udalosťou bola havária UFO neďaleko Roswellu v Novom Mexiku v júli toho istého roku. V tej dobe sa vláda snažila túto udalosť ututlať a keď sa o túto záležitosť začali zaujímať médiá a ľudia, tak vláda prišla s vyhlásením, že sa jednalo o meteorologický balón, čo je samozrejme nezmysel. Ale v tej dobe tomuto vyhláseniu väčšina ľudí uverila. V roku 1947 vyšla informácia, že havarovalo UFO v Roswelli. V tej dobe týmto veciam moc ľudia neverili, ale samozrejme táto informácia sa postupne dostala do celého sveta a keď sa začali o to zaujímať aj médiá, tak potom vláda prišla s vyhlásením, že to nebol žiadny UFO objekt, ale bol to meteorologický balón, čo je úplný nezmysel, ale to sa dozvieme za chvíľu. Samozrejme väčšina ľudí, čo neverila mimozemšťanov alebo nejakých UFO objektov, tak tomuto vyhláseniu uverila. 14. júna 1947 sa rančer menom William Brazel prechádzal na koni.
Počas jeho výletu sa mu podarilo objaviť niečo zvláštne. Približne 50 kilometrov od mesta Roswell sa nachádzali trosky, ktoré sa podobali na neznámy druh lietadla, ktoré sa pravdepodobne zrútilo z oblohy. Brazel objavil niekoľko zvláštnych častí. To, čo našiel, však ani náhodou nepripomínalo havarovanie lietadla. Boli tam časti nejakého kovu, ktoré keď sa stlačili, tak sa znovu vyrovnali do pôvodného stavu. Dokonca našiel aj svietiace predmety. William Brazel našiel tento havarovaný UFO objekt. Najprv si myslel, že je to nejaké havarované lietadlo, ale neskôr, jak nachádzal rôzne veci po Zemi, tak došiel veľmi rýchlo na to, že nie sú vyrobené alebo nie sú z tejto planety. Napríklad zobral plech do ruky a keď ho pokrčil a otvoril dlaň, tak ten plech sa dostal do pôvodného stavu, čiže bol hladký a nepokrčený. A našiel tam aj rôzne nejaké svietiace veci, také, čo vtedy v tej dobe neexistovali. Samozrejme nahlásil to šerifovi, čo asi nebolo moc rozumné, lebo ho zobrali na vypočúvanie, držali ho asi tak 2 dní a zobrali mu všetok materiál, ktorý si zobral z tej nehody. Zistilo sa, že stabilita UFO sa môže narušiť vysokofrekvenčným radarom. Ak sa plavidlá pohybujú pomaly a nízko nad zemou, mohli tieto vysielače ovplyvňovať ich stabilizátory. Na základni v Roswelli bolo skrátka veľa radarov. Boli tu vtedy najmodernejšie a najmocnejšie zbrane, ktoré chceli čo možno najlepšie chrániť pred nezvanými hostiami, ktorí práve vtedy prelietali ponad základňu. Zamerali na nich vysokofrekvenčné radary a následkom toho o seba 2 stroje narazili. Z toho jeden pristál, druhý spadol na hranicu medzi poľami. Richard Doty bol zvláštnym agentom kontrarozviedky kancelárie, zvláštneho vyšetrovania leteckých síl AFOSI a viac ako 8 rokov bol poverovaný úlohami spojenými s mimozemšťanmi. A hovoril, že UFO, ktoré sa zrútilo, nebolo 1 ani 2, ale 3. Áno, dobre ste počuli, takže žiaden jeden UFO objekt, ale rovno 3 UFO objekty boli zostrelené. Čiže nehavaroval jeden objekt, ale boli zostrelené 3 UFO objekty. Takže žiaden meteorologický balón, ale 3 UFO objekty, ktoré boli zostrelené. Američania vyvinuli špeciálnu zbraň, boli to nejaké špeciálne vysielače, ktoré keď leteli nízko nejaké objekty, tak im vedeli narušiť stabilizátory a tým pádom havarovali. Ja si myslím, že to nemali nejak špeciálne otestované a použili to práve v tej chvíli, keď leteli tieto 3 UFO objekty a proste im to vyšlo. A k roswellskému incidentu nedošlo priamo v Roswelli. Prvé plavidlo bolo nájdené juhovýchodne od Korony v Novom Mexiku. Druhé plavidlo havarovalo v Horsmesa západne od Magdalény v Novom Mexiku. Miesta týchto 2 havárií boli objavené v júli 1947. Tretie plavidlo bolo nájdené až o 2 roky neskôr, v roku 1949, nedaleko Magdalény. A to úplnou náhodou, vďaka jedného miestneho farmára. Samotné plavidlo bolo rovnakého typu ako tie 2 predošlé. Bytosti boli asi 1,2 metre vysoké. V každej v týchto 3 mimozemských lodiach bola 3-členná posádka mimozemšťanov. Pri zaisťovaní stroja objavili 2 mimozemšťanov, ktorí ležali mimo loď. Jeden z nich bol zranený. Asi mal bolesti. Druhý bol nažive, ale skôr ako ho mohli kamkoľvek premiestniť, zomrel. Tretieho mimozemšťana z prvej lode, ktorý prežil, nechali v Los Alamos, kde pobudol asi 3 roky, ale potom ochorel. Použitím rôznych technológií a na rôznych frekvenciách sa pokúsili vysielať do vesmíru signál, že Eben je chorý, že to nie je naše zavinenie, že ak budú chcieť, môžu si ho vyzdvihnúť.
lenže on zomrel skôr, než stihli priletieť. Keď k nám dorazili, bolo už na jeho záchranu neskoro, takže si vzali aspoň telo. To bolo práve v tej dobe, keď bola videná ona formácia záhadných objektov nad Washingtonom v roku 1952. Áno, takže našli sa 3 zostrelené objekty, z toho 2 boli takmer okamžite nájdené v rozpätí nejakých 2 týždňov a ten tretí objekt sa našiel až po 2 rokoch. Našiel ho jeden farmár. Každý z týchto objektov obsahoval 3-člennú posádku. Samozrejme, väčšina z nich neprežila. Jeden zomrel po prevoze a jeden, čo sa zachránil z tej prvej UFO lode, tak to bol práve Eben. Ebena držali na základni zhruba nejakých 3 až 5 rokov. Sú tam nejaké dohady, že či to boli 3 roky alebo 5 rokov a potom možno na nejaký vírus alebo niečo, tak nakoniec zomrel. Nakoniec si pre Ebena prišli mimozemšťania a tie objekty, ak ste videli nad Washington DC, tak bolo to všetko natočené médiami a tak, takže skutočne sa to stalo a prišli si pre jeho telo. Autentický filmový záznam z roku 1952 zachytáva scénu, kedy nad Washington DC preletela formácia mimozemských lodí. Celú udalosť nafilmovalo niekoľko televíznych štábov a videlo stovky svedkov na uliciach. Podľa staršieho seržanta Dana Morrisa išlo o letku, ktorá si prišla vyzdvihnúť telo mimozemšťana Ebena. Ten ako jediný prežil zrážku, respektíve zostrelenie 3 mimozemských lodí počas incidentu v Roswelli na začiatku júla 1947. Niekoľko minút pred polnocou v sobotu 19. júla 1952 si riadiaci letovej prevádzky na národnom letisku vo Washington DC všimol na obrazovke svojho radaru zvláštne záblesky. Keďže vedel, že v tejto oblasti 24 km juhozápadne od hlavného mesta nelieta žiadne lietadlo, ponáhľal sa informovať svojho šéfa Harryho Barnesa, ktorý povedal, že pohybovali sa s takou intenzívnou rýchlosťou, že ich radar nedokázal nepretržite sledovať. Podľa informácií mimozemského návštevníka Ebena boli títo návštevníci zo súhvezdia, ktorému my hovoríme Zeta Reticulata. Ich domovská planéta nesie názov Serpa. V roku 1952 bola spozorovaná letka UFO objektov nad Washington DC. Pozorovali túto udalosť tisícky ľudí, médiá to točili, takže bolo to niečo výnimočné a neskôr vyšla táto tajná informácia, že vlastne si prišli pre Ebena. Takže v určitom krátkom období bolo spozorovaných množstvo takýchto UFO objektov a samozrejme začali sa objavovať aj ďalšie UFO objekty rôznych iných tvarov, či už to bol nejaký trojuholník, alebo to bol nejaký ovál, disk, čokoľvek, takže rôzne tvary objektov a veľké množstvo spozorovaní UFO objektov. Za posledných 60 rokov sa trojuholníkový tvar lietajúcich objektov stal témou veľa diskusí. Časté hlásenia, že lietajú nízko nad zemou bez zvuku, s niekoľkými svetlami zo spodku plavidlá. Tieto podivné objekty sa stali enigmou v kruhoch UFO. Pozorovaním týchto objektov ľudia často hlásia, že objekty sú schopné rýchleho manévrovania a rýchleho odletu, a to v priebehu niekoľkých sekúnd. V Belgicku, vo Francúzsku, Holandsku a v Nemecku sa objavili pozorovania letiaceho trojuholníka, počínajúc najslávnejším záberom v roku 1990 nad Belgickom. Mnohí tvrdili, že zábery boli falošné, ale to, čo videli stovky ľudí,
ktorí boli na štadióne, tých nikto nepresvedčí o tom, že to bolo falošné. Priamo počas futbalového zápasu ponad štadión preletelo obrovské UFO v tvare trojuholníka a videli to všetci ľudia na štadióne. A samozrejme veľké množstvo ľudí v okolí. Ale samozrejme nejde len o UFO lode trojuholníkového tvaru, ale aj o iné tvarovo odlišné objekty. Za posledné roky bolo spozorovaných veľké množstvo UFO lietajúcich objektov rôznych tvarov a veľkostí. Najčastejšie zachytené pozorovania UFO na pevnine sú pri vojenských a jadrových základniach, pri vojenských útokoch, pri prísne utajovaných vojenských základniach. UFO a bytosti, ktoré s ním lietajú, nie je žiadny mýtus, ale je to realita. A mali by sme sa s týmto faktom zmieriť. Kedysi sa o týchto veciach moc ľudia nerozprávali, lebo potom si druhí o nich mysleli, že sú blázni a tak, alebo sa hanbili povedať o takýchto veciach, že videli spozorovať nejaké UFO. Takže a teraz čím ďalej, tak tým častejšie zábery pozorovania týchto objektov, ktoré sú spozorované, takže ľudia už viac vnímajú túto súčasnú vec, záležitosť a už postupne viac tomu začínajú veriť ako kedysi, takže je to teraz také viac menej reálnejšie, ako to bývalo. UFO objekty v tvare trojuholníka boli v posledných rokoch dosť často spozorované. Spozorovaný bol aj veľký trojuholníkový objekt nad futbalovým štadiónom v Belgicku. Videlo ho veľa ľudí, hráči, ľudia, ktorí boli v hľadisku. S pribúdaním ďalších rokov počet spozorovaní narastá. Najčastejšie sú spozorované tieto UFO objekty nad oceánmi, alebo sú to nejaké tajné základne, alebo sú to nejaké jadrové elektrárne. Takže tam sú najčastejšie spozorovania týchto UFO objektov a potom samozrejme kdekoľvek inde. Je to uznaný fakt, že UFO mali vždy príťažlivosť k jazerám a oceánom našej planéty. Jedným z najviac akceptovaných vysvetlení tohto faktu je to, že UFO majú základne aj pod vodou. Ďalšou teóriou je, že UFO používajú vodu ako súčasť svojho navigačného systému alebo inú dôležitú funkciu. Byť v našich oceánoch im samozrejme dáva slobodu otvorených priestorov. Hovorí sa, že mimozemšťania majú svoje základne v oceánskom dne, lebo oceány sú neprebádané, takže nevieme, čo môže byť v hĺbke nejakých 12-13 tisíc metrov v oceáne. Nemáme na to ešte nejaké technológie, takže oceány máme neprebádané. Samozrejme aj taká Antarktida je neprebádaná. Hovorí sa, že v hĺbke nejakých 15 tisíc metrov pod zemou, že existuje nejaká iná civilizácia. Takže sú to také veci. Teraz sme sa nedávno dozvedeli, čo sa skrýva pod pyramidami v Gíze, že hlboko nejakých 2000-4000 metrov je tam nejaké vybudované mesto, čiže ešte stále nevieme, strašne málo vieme o našej planete, čo tu všetko môže byť. V oceánoch sú dosť časté spozorovania UFO objektov, či už sú to nejaké rybárske lode, alebo sú to vojenské lode pri nejakom výcviku. Oceány sú nepreskúmané, nikto nevie, čo sa nachádza na ich dne, alebo dokonca pod ním. Môžu manévrovať a prísť a odísť podľa vlastného uváženia, s malou pravdepodobnosťou, že by ich ľudia videli alebo mohli sledovať. Preto sa udomácnili v oceánoch a aj na Antarktíde, kde môžu nerušene existovať. Hovorí sa, že v hĺbke 15 000 metrov pod zemou žije nejaká druhá civilizácia a možno sú to práve oni, čo nás sledujú. S dnešnými technológiami nedokážeme vidieť, čo sa nachádza pod povrchom Zeme v hĺbke 15 000 metrov. A ešte dlho bude trvať, aby sme to dokázali zistiť.
Oni to vedia a preto sú tam, kde sú. Ukrytí v oceánoch, na Antarktíde, hlboko pod zemou, na mesiaci, v slnečnej sústave a vo vesmíre. Tam, kde nemáme na nich dosah. Vo výnimočných prípadoch sa však prihlásia, či už úmyselne alebo neúmyselne. A vidia ich posádky rôznych lodí, ponoriek a lietadiel, ktoré pracujú vo vodách. Tieto objekty sa pred nami väčšinou skrývajú, ale niekedy sa nám doslova ukazujú. Aby sme ich videli, aby sme ich pozorovali. Niekedy vidíme, že je niečo v oblakoch a niekedy vidíme, že je niečo na čistej oblohe, takže je to také divné, že raz sa skrývajú a raz sa ukazujú. Práve tak, ako sme si to mohli všimnúť v tejto ukážke, ako blízko vedľa tej rybárskej lode bol objekt a ešte dokonca bol prenasledovaný stíhačkami. Bolo by veľmi zaujímavé vedieť, koľkokrát sa stretli neznáme lietajúce objekty s oceánskymi loďami, ponorkami alebo dokonca lietadlami letiacimi nad oceánmi. Je veľa správ od ľudí, ktorí sa stretli s UFO, ale oveľa väčšie percento spozorovaných UFO je hlásené z oceánskych plavidiel. Niet pochyb o tom, že došlo k stretnutiam s UFO s loďami a ponorkami. Ale pod záštitou armády tieto dôkazy boli odovzdané vládnym tajným službám, ktoré ich navždy skryli pred verejnosťou. Našťastie existujú informácie o niekoľkých stretnutiach s UFO v minulosti, ktoré sa týkajú členov posádok, ktorým pred desiatkami rokov bolo pod hrozbou prikázané mlčanie. Niektoré z nich vystupujú ako nevyvrátiteľný dôkaz o existencii neznámych lietajúcich objektov, ktoré často vykazujú letové a fyzikálne vlastnosti, ďaleko za hranicami, ktoré naša súčasná technológia dovoľuje. Ak máme havarované plavidlo uvedené vyššie, máme telá pilotov, ktorí toto plavidlo pilotovali. Ako som už verejne uviedol vo svojom rozhovore pre Národné spravodajstvo, ktorý je v súčasnosti stále v programe. Áno, kde sú? A sú to ľudské alebo neľudské biologické bytosti? Neľudské. A bolo to dokázané významnými ľuďmi v programe. Hovoril som s niekým. Keď hovoríte crash retrieval, čo tým myslíte? Ide o získavanie technických vozidiel, iných ako ľudského pôvodu, ktoré poznáte. Nazvime to kozmická loď, ak chcete. Pravdepodobne to nie je ten správny výraz, ale bez srandy. Nie je to človek. Plavidlá exotického pôvodu, ktoré buď pristáli, alebo havarovali. Máme ich špičkové technológie? Áno, používame od nich získané technológie. Takže ste si absolútne istí, že materiály, z ktorých sú tieto plavidlá vyrobené, jednoznačne nie sú z tejto zeme? Áno, sú sofistikované navrhnuté. Určite nie ľuďmi. V americkom kongrese prišli vysoko postavení ľudia, aby svedčili o tom, že existujú tieto UFO objekty, že existujú mimozemšťania a v podstate, že používame ich technológie. Takže to znamená, že z každého tohto objektu, UFO objektu, ktoré nájdú havarované alebo ktoré zostrelia, tak použijú ich technológie k nášmu rozvoju. Ako už som spomínal, kedysi ľudia sa hanbili hovoriť o týchto veciach, ako sú mimozemšťania a UFO a tak, alebo im bolo vyhrážané nejakým spôsobom niektorým pilotom alebo kozmonautom, aby o tom hovorili. Bolo to prísne tajné. Dnes už sa o tom troška viac rozpráva a ako ste mohli vidieť na kongrese, boli aj vysoko postavení ľudia, ktorí svedčili o tom, že tieto veci reálne existujú. Tic-tac objekty boli zachytené na termokameru typu CIFER.
ktorá je špecializovaná na sledovanie tepelných stôp aj v noci. Napriek tomu, že sa objekty pohybovali vo vzduchu veľmi vysokou rýchlosťou, na záberoch nebolo vidieť tepelné signatúry. Žiadna horúčava, žiadne spaliny, žiaden pohon, aký poznáme. Jednoducho ticho a čisto zmizli z radaru. Incident v oblasti Warning Area 291. Práve tu sa v roku 2004 odohralo to, čo sa stalo legendou v kruhoch ufológov. Piloti stíhačok z USS Nimitz boli prevelení k radarom zaregistrovanému objektu. Veliteľ David Fravor pozoroval z paluby približne 12 metrov dlhý biely objekt, bez krídel či okien, ktorý sa pohyboval nad rozvlnenou hladinou. Ako by niečo pod ním vytváralo obrovskú turbulenciu. Fravor popísal, ako sa objekt otočil a začal kopírovať jeho pohyb a následne vystrelil enormnou rýchlosťou a zastavil až na mieste určenom ako cvičný bod, ktoré bolo tajné a poznali ho len členovia výcvikovej misie. Tento fakt vzbudil podozrenie, že objekt bol nielen schopný získať informácie armády, ale ich aj využívať. Druhý pilot, poručík Chad Underwood, dokázal objekt zachytiť na video. Práve tieto zábery v roku 2017 zverejnil New York Times a spustil vlnu verejného záujmu o UFO, ktorá trvá dodnes. Podľa správ z vtedajšieho obdobia a anonymných svedectiev mal sonár z nedalekej ponorky zaznamenať objekt, pohybujúci sa pod hladinou rýchlosťou až 740 km za hodinu. V prostredí s vysokou hustotou vody by takýto pohyb vyžadoval nepredstaviteľnú silu a technologický pokrok, ktorý zatiaľ nemáme. 740 km za hodinu pod vodou. To je super. Ja si myslím, že tieto objekty by dokázali ísť ešte rýchlejšie pod tou vodou, ale 740 km za hodinu je to brutálne. Áno, Tic-Tac objekt je veľmi známy, jeho pozorovania už boli viackrát nahlásené. Je to objekt v tvare cukríku Tic-Tac, preto mu aj hovoria Tic-Tac. A nemá žiadne krídla, nič, proste a hýbe sa ako chce, kde chce. Úžasné. Čo sa hovorilo o Tic-Tac objektu, ktorý bol v podstate aj natočený pilotom, tak stále sa hovorilo o jednom Tic-Tac objektu, tak ale tých Tic-Tac objektov bolo viacej. A dokonca to bolo pri vojenskom výcviku. Tento vojenský výcvik bol v roku 2003, kde bol vlastne tento incident s Tic-Tac objektami a samozrejme v roku 2023 sa zopakovalo to isté ako cez kopírák. Takisto veľa objektov Tic-Tac a takisto tie isté manévre a na tom istom mieste. V roku 2023 sa odohral incident, ktorý ako cez kopírák pripomína známu udalosť z roku 2004, keď piloti z USS Nimitz zaznamenali podivný objekt v tvare Tic-Tac. Teraz sa rovnaké objekty zjavili opäť. Dňa 15. februára 2023 boli členovia námorníctva USA na palube lode USS Jackson svedkami niečoho, čo im tak trocha naštrbilo pohľad na realitu. Objekty v tvare Tic-Tac sa vynorili z oceánu vo vojenskom priestore známom ako Warning Area 291, nachádzajúcom sa pri pobreží Južnej Kalifornie. Podľa anonymného operátora z paluby Jacksonu bolo samotné pozorovanie UFO nad Pacifikom pre námorníkov takmer bežné, no vidieť, ako sa objekty vynárajú z vody a následne synchronizované vzlietnú do neznáma, bolo niečo, čo ich absolútne zarazilo. Všetky štyri naraz, v absolútnej synchronizácii, ako by ich niekto odrátal. Fakt, že objekty vzlietli naraz a bez oneskorenia, svedčí o tom, že boli buď niekým ovládané, alebo medzi sebou komunikovali na vysokej úrovni. Buď to bola jedna entita, ktorá kontrolovala všetky štyri, alebo si medzi sebou vymieniali informácie rýchlejšie, než si dokážeme predstaviť.
tvrdí námorný operátor. Ministerstvo obrany USA v posledných rokoch priznalo existenciu vyšetrovania UAP Unidentified Aerial Phenomena. Viaceré dokumenty boli odtajnené. Vznikla organizácia AARO All Domain Anomaly Resolution Office, ktorej cieľom je zjednotiť dôkazy a analyzovať tieto fenomény. Incident z februára 2023 zanechal viac otázok ako odpovedí. Rovnaké miesto, podobné objekty, rovnaký typ pohybu a správania. Opakujúce sa vzorce. Toto nemôžeme ignorovať. Navyše, ak ide o objekty schopné pohybu pod hladinou aj nad ňou bez zvuku a bez tepla, je na mieste pýtať sa, kto ich ovláda, aký je ich cieľ a odkedy tu s nami sú. Tik-tak UFO sa vracajú. A je pravdepodobné, že tento raz ich už zrejme len tak neprehliadneme. Jedno ráno sa môžeme prebudiť do úplne nového sveta, kedy sa konečne dozvieme, že nie sme sami a nikdy sme neboli. Áno, tic-tac objekty môžu byť ovládané z nejakej základni alebo z nejakej materskej lode, alebo môžu mať normálne posádku, ktorá ju ovláda. Takže od roku 1945 počet pozorovaní UFO objektov len pribúda, ale samozrejme musím podotknúť, že je to aj technológiami, ktoré sú čím ďalej, tým lepšie a vieme skôr niečo natočiť, zamerať, nájsť, či už je to vo vesmíre, na Zemi alebo pod zemou. Pod zemou len do určitej hĺbky, samozrejme, ako som už spomínal, že v hĺbke 15 000 metrov je niekto alebo niečo, čo nevieme zistiť, lebo nemáme na to prístroje, takže možno niekedy v budúcnosti, ale či to bude pre nás dobré, to nikto nevie. Máme tu množstvo lietajúcich objektov, ale nikto nevie, odkiaľ sú, odkiaľ prišli, čo chcú. Uvidíme, možno budúcnosť nám ukáže. Ďakujem za pozornosť. Majte sa.